Takže čaute ľudia. Chcem vám dať čo povedať o tých mini legendách. Tento je dokonalý, aj tento. Lebo má dobré doplnky, všetko, hej, to ste mohli vidieť v minulom videu. Ale tento zlatý je docela zlý, lebo ja vám to neukážem. Hej, iba kus pohnem a hneď. Vidíte? A toto isté je s nohou. Počkať. Vidíte? Takže toho zlatého si určite nekupujte. A to je ten dôvod. Ale inak paže sú dobré okrem tejto jednej. Vidíte? Iba kus pohnem a hneď. A to som ani netlačil nič. No. A naspäť je to ťažké, lebo keď to chcem dať naspäť, musím brať hlavu. A tak musím dať naspäť. Hej. Super, teda mi tam toto zaseklo. Takže toho zlatého si určite aj kupujte.